Sedoska je konicky zrezaná 1 meter dlhá latka. Zatlačením sedosky do pôdy a následným pohybom do strán vytvoríme brázdičku, spevnené osivové lôžko, ktorého hĺbka je 2 cm, čo predstavuje optimálnu hĺbku sejby pre väčšinu osív zelenín. Výsevný pásik s presne rozmiestnenými osivami uložíme na dno brázdičky, latkou prihrnieme a následne zatlačíme. Sejbou pomocou výsevnej latky zabezpečíme rovnakú hĺbku sejby uloženého výsevného pásiku. Zatlačenie latky do pôdy vytvárame spevnené osivové lôžko, ktoré pomáha lepšiemu využitiu pôdnej vlahy, klíčeniu a vzchádzaniu rastlín. Vďaka výsevnému pásiku z vodorozpustnej fólie sú semená zelenie rozmiestnené v optimálnej konečnej vzdialenosti tak, že ich netreba pretrhávať.